kauza, to Wagner. Spravím z teba premiéra, ale všetci mi dajú pokoj. Policajti, sudcovia aj novinári. Dobre nám bude, všetko dostaneš. Moc, byt aj kurvu. Vy, Ondro, ste sa v aktuálnych novinách venovali kauze resocializačného zariadenia. Áno. Vyzliec. Dochádzalo v ňom k znásilneniam? Áno. Opakovane? Áno. Aj k fyzickému násiliu? Áno. Zo strany vedenia ku klientkám? Boli zneužívané a týrané. Ideme na výlet. Zobrali nás na izbu a, chápeš, mne taký mladý fás a broňu ten minister. Môžem si nahrávať vaše odpovede. Nemôžete. Pán minister, je pravda, že ste mali intimný styk s neplnoletou klientkou resocializačného zariadenia? A povinnosťou polície je vyšetrovať každé podozrenie zo spáchania trestného činu. Napíše, že si šláhla zlatú dávku. Bola, čo si vymyslí. Kurva, ja mám vymysleť! Sme mafiánsky štát a im je všetko jedno, lebo sú svine. Kradnú, klamú a budú aj vraždiť. Poď. Vyzerám jak vrah. Premiér, ministri, to nie je politika, čo robia, to je rozkrádačka. Ty si jediný, kto tu naozaj rozmýšľa. Už stratili kontakt s realitou. Ja nie som verejný funkcionár, nebudem sa vyjadrovať k médiám. Ale táto jazda teraz končí. Sú na konečnej. Soli sa bol nejaký novinár, mal pridrbané otázky. Si nenechám rozjebať vládu! Rob čo! Si nerieš toho novinára! Nemám na neho nič, proste nič hovoril, nič. Wagner je ich človek, Ondro. O všetko sa starám, len aby každý dostal nažrať. A 100% sa o niečo pokúsi. Tak bacha. O jebem!